Dobrý deň, prajem. Vítam vás na dnešnom krátkom webinári venovanom databázam Request One Social Sciences. Je to webinár, ktorý patrí do série webinárov, ktoré venujeme týmto tematickým kolekciám. Už ste mohli, ak ste teda mali záujem, mohli ste vidieť Request One Psychology pred 2 týždňami. Dnes sme už absolvovali s vami Health and Nursing a o 2 týždne nás ešte budú čakať prírodné vedy a ekonomika, ak si dobre pamätám. Cieľom toho webinára je predovšetkým vás zoznámiť s obsahom tých databáz, s tým špecializovaným obsahom, takže nepôjdeme príliš do komplikovaných vyhľadávaní a technik vyhľadávania. Pokiaľ máte záujem o nejakú z takýchto školení, tak sa stačí na nás obrátiť a môžeme to pre vás pripraviť. Moje meno je Ladislav Svršek, som zo spoločnosti Albertina Icome Bratislava, ktorá pokrýva územie Slovenskej republiky a zabezpečujeme prístup do týchto databáz pre slovenské inštitúcie, ale tiež sú tu s nami kolegovia z Prahy, z našej materskej spoločnosti z Albertiny Icome Praha. A ProQuest One Social Sciences, ak ste sa niekedy stretli s týmto kolieskom, ktoré reprezentuje všetky dostupné databázy od spoločnosti ProQuest, tak patrí pod novú kolekciu ProQuest Central Premium a tam teda je množstvo týchto ProQuest One kolekcií súčasťou predplatného. Pokiaľ by som sa pozrel na ten obsah takto všeobecne, tak v porovnaní s tým, čo väčšina predplatiteľov a väčšina inštitúcií mala dostupné v databázach ProQuest Central, tej klasickej, tak ProQuest One Social Sciences, alebo teda ProQuest Central Premium, ktorá obsahuje ProQuest One Social Sciences, je obohatená o ďalší obsah. Tu je ten obsah označený oranžovou farbou, to, čo pribudlo pre tých, ktorí predtým využívali ProQuest Central. Takže vidíte, že tam pribudli špecializované databázy v každej tej súčasti, ktorú tá kolekcia ProQuest One Social Sciences poskytuje. Z pohľadu dát sú tam predovšetkým plnotextové, časopisecké, alebo teda periodická i neperiodická literatúra, významné a dôležité bibliografické a abstraktové databázy a pochopiteľne aktuálne i vyhľadávacie prostredie s podporou a s využitím umelej inteligencie. Ja vám toto všetko predvediem naživo. ProQuest One Social Sciences je v Českej republike dostupná na 18 inštitúciách, tých, ktoré majú v rámci projektu Czech Elite dostupnú práve ProQuest Central Premium kolekciu. Na Slovensku je podobné konzorcium, ktoré koordinuje Centrum vedecko-technických informácií, konzorcium NISPES, tam je 16 inštitúcií, ktoré k týmto databázam môže pristupovať. Ja sa prepnem priamo online do prostredia ProQuest. Budem vám to ukazovať v prostredí Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. To prostredie a to, čo budem ukazovať, by sa malo takmer na každej tej univerzite, na každej tej inštitúcii, ktorá má oprávnený prístup k týmto databázam. Malo by sa to podobať. Môžu tam byť drobné rozdiely práve v tom, že každé to prostredie si tá inštitúcia nastavuje trošičku po svojom, ale ja sa vám pokúsim ukázať tie cestičky k tomu, na to, aby ste s tým vedeli predstať, aby ste tú kolekciu ProQuest One Social Sciences dokázali nájsť. Lebo úplne najjednoduchšie, pokiaľ sedíte pri počítači, ktorý je pripojený do internetovej siete prostredníctvom vašej inštitúcie domovskej, je napísať adresu www.proquest.com a mali by ste sa dostať do tohto prostredia i s názvom tej inštitúcie, ktorá tam je. ProQuest One Social Sciences je schovaná v tej veľkej kolekcii, takže keď vy si kliknete na výber databáz, tak vidíte, že v rámci Univerzity Konštantína Filozofa sú tam teda jednak nejaké knižné kolekcie Education Research and Index Coronavirus, ale hlavne teda ProQuest Central Premium, ktorý keď preskrolujem niekde na spodok, tak nájdem tie jednotlivé ProQuest One kolekcie Business, Education,
Health and Nursing, ktorý sme dneska už predvádzali, ProQuest One Psychology, ktorý bol, Religion and Philosophy, to nás ešte čaká, ak si dobre pamätám, a potom ProQuest One Social Sciences. Takže keď si kliknem na túto konkrétnu databázu, tak už mám tú landing page alebo tú uvítaciu stránku prispôsobenú práve pre tú databázu ProQuest One Social Sciences. Má to význam v prípade, že chcete vyskúšať to hľadanie len v tejto jednej konkrétnej súčasti. Neodhovárame vás od toho, aby ste využívali celú ProQuest Central Premium databázu, ale práve výhodou zajdenia si do tejto tematickej kolekcie je, že vás mnohokrát tou úvodnou stránkou naviguje už k tým zajímavejším zdrojom, ktoré tá databáza poskytuje. Máte tam podrobnejšie informácie, máte tam vpravo vybraté tie abstraktové a indexové databázy, ktoré dokážu poskytnúť zaujímavé tezaury pri vyhľadávaní, a teda i podrobnejšie a precíznejšie vyhľadávanie a podobne. Vy tu vidíte, že máte nejaké časopisy, toto sú teda tie vedecké, vybraté z tej kolekcie, populárne zdroje, ktoré sa najčastejšie využívajú, a teda spomínané abstraktové a indexové databázy. Tu mi napadlo, že jednu teda otvorím, pretože napriek tomu, že teraz som v databáze Worldwide Political Science Abstracts, tak keď by ste v tejto databáze niečo skúsili vyhľadať, dáme tam Central and Eastern Europe, tak vzhľadom na to, že máte k dispozícii celú ProQuest Central Premium databázu, tak tie výsledky nie sú len o indexoch a abstraktoch, ale vo väčšine prípadov, teraz som našiel nejakých 51 000 záznamov, vidíte, že i v abstraktovej databáze máte dostupné tie úplné texty, pretože tie úplné texty sú súčasťou tej širokej kolekcie a je to všetko prepojené. Takže keď, tak až tu na 9. mieste sa dostávam k nejakému záznamu, ktorý je skutočne len bibliograficky s abstraktom. Väčšinou, keď to ešte raz celé prejdete, tak vidíte, že sú tam i dostupné úplné texty. Takže keď aj hovoríme, že tá databázová kolekcia obsahuje abstraktové databázy, neznamená to, že by ste sa k tým úplným textom nemohli dostať, a vo väčšine prípadov sa vám to aj podarí. A vrátim sa naspäť na tú úvodnú stránku. A druhá možnosť, ako sa zoznámiť s tým obsahom, okrem toho teda, že si prečítate to, čo vám na tej obrazovke úvodnej poskytuje, tak je možnosť pozrieť sa na to, aké rôzne publikácie sú v tej databáze zahrnuté. Vidím tu údaj, že je tam 6461 publikácií, a keď sa pozriete, aké rôznorodé typy zdrojov, toto je možno najjednoduchšie si to pozrieť na tomto mieste, tak v tom grafickom zobrazení vidíte, že až 85%, viac než 85% z toho sú vedecké a odborné časopisy, a potom nasledujú rôzne ďalšie zdroje, ktoré sú tam pokryté. Vy sa tiež môžete pozrieť na názvy, na jazyk, ale tak ono to bude asi potom jednoduchšie si dohľadať. Takže pokiaľ sa potrebujete s tým obsahom zoznámiť z takéhoto klasického knižničného pohľadu, prišiel som do knižnice pred policu a potrebujem si pozrieť, čo tam je, tak buď si tam nájdete podľa názvu časopis, ktorý by ste očakávali, že by tam mohol byť, či tam náhodou nie je. Prípadne môžete ísť podľa predmetových hesiel, keď si tam napíšem Political Science, tak sa dozviem, že s týmto predmetom, takto prideleným predmetom alebo kľúčovým slovom, je tam 1077 publikácií a vidíte, ktoré to sú. Mohol by som sa ešte prípadne pozrieť na jazykové zastúpenie, pretože je to pestré, je to zdroj, ktorý poskytuje v podstate publikácie z celého sveta, takže keby som tam dal teraz češtinu a slovenčinu, tak tu dokonca nájdete i české a slovenské publikácie, kde keď si kliknem, tak sa dostanem do
konkrétneho časopisu. Ak je sledovaný vo Web of Science, tak tu dokonca získate informáciu z Web of Science a ak by som bol na IP adresách, tak by tu bol dokonca i link priamo do Web of Science, takže by ste si dokázali tie informácie o tom časopise skontrolovať vo Web of Science. Máte tu základné informácie o tej publikácii a potom možnosť vybrať si aktuálne číslo. U každého toho časopisu máte napísané, aké pokrytie abstraktov, aké pokrytie plného textu je k dispozícii. Toto je až do súčasnosti, ale toto asi nie je najsprávnejší príklad, lebo síce je to od roku 2013, ale posledné vydanie tam vidím z roku 2024, čo môže znamenať, že buď od toho času nedodala vydavateľstvo do ProQuestu aktuálne číslo, alebo už nevychádza, neviem povedať. Pozrieme sa možno na nejaký iný časopis, ktorý píše, že až do súčasnosti, a tu naozaj vidím z roku 25, a číslo tam teda vychádza jednoročne podľa všetkého, ktoré je k dispozícii a kde, keď si zajdete dovnútra, tak môžete priamo sa dostať k tomu úplnému textu, či už v HTML podobe alebo v PDF podobe a podobne. A AI asistenta zatiaľ schováme, ja sa potom k nemu dostanem trošičku neskôr. Rovnako nebudem teraz vysvetľovať všetky tie ikonky, ktoré sú tu, čo všetko s tým článkom môžete robiť. Možno by som upriamil vašu pozornosť len na ten záznam toho konkrétneho časopisu, pretože ak by vás niektorý z tých časopisov zaujal tak, že by ste si prijali dostávať do e-mailovej schránky informáciu, že pribudlo nové vydanie, tak si tu môžete vytvoriť alert a ten vám zašle za každým informáciu o tom, že nové číslo časopisu je k dispozícii. Prípadne, ak používate RSS čítačku, tak vytvoriť odkaz na RSS kanál, zaradiť si to do tej čítačky a keď niečo pribudne, ako si chodíte čítavať tie nové článočky v tej vašej obľúbenej aplikácii, tak by ste tam našli to, čo pribudlo aj z tohto časopisu. Ešte možno, keď sa vrátime k tomu zoznamu tých publikácií, hovoril som, že ProQuest je agregátorom, že teda ten obsah je dostupný od väčších vydavateľstiev až po vydavateľstva malé akademické. Niekedy je to pokrytie kompletné až do súčasnosti. Niekedy sa stane, že sú tam v pokrytí len niektoré roky, čo môže znamenať, že ten časopis buď už nevychádza, alebo tá zmluva nebola predĺžená a niekedy sa môže stať, ale teraz netuším, toto asi nenájdem, musel by som si zrušiť filter na češtinu a slovenčinu, že je tam nejaké časové embargo, čo sa u týchto agregovaných databáz môže stať, kedy vydavateľstvo si nechá, tuto je dokonca 1 rok od Prograve Macmillanu, tak je tam 1 rok, čiže tie články, tie úplné texty článkov v tomto prípade buď musíte dohľadať priamo u toho vydavateľstva, pretože to, že vyšlo niečo nové, sa dozviete, alebo si ten rok počkať. Kedykoľvek si kliknete na názov tej databázy, tak by ste sa mali dostať na tú úvodnú stránku a ja vám teraz už ukážem také klasické vyhľadávanie na základe kľúčových slov. Už nechám tú politiku ako takú. Dáme si niečo z akademického prostredia. Použijem zopár fint z oblasti formulácie dotazov, to znamená úvodzovky, pretože potrebujem frázu, logický operátor a necháme urobiť také úplne jednoduché vyhľadávanie na akademickú integritu a peer review proces. Na vrchu si môžete všimnúť, že už je stopa umelej inteligencie, implementácie umelej inteligencie do tohto prostredia, kedy na základe tých kľúčových slov, ktoré ste zadali do toho vyhľadávania, vám postupne odporúča nejaké ďalšie kľúčové slova, ktoré môžete do toho vyhľadávania pridať. To znamená, pokiaľ by tých výsledkov bolo veľa, tu je to tak celku ešte primerané,
ale keď tých výsledkov bolo veľa, alebo vás tu niečo inšpiruje, vyberiete si ďalšie kľúčové slovo a on to automaticky pridá do toho vyhľadávania a takýmto spôsobom a v podstate klikaním sa môžete dostať k presnejším vyhľadaným záznamom. Opäť je tu možnosť pozrieť sa na tú rôznorodosť tých zdrojov. Môžete si to obmedziť fazetami na dátumy. Pohráte sa s tými fazetami, viete si tam ešte pozrieť tie rôzne typy dokumentov a podobne. Možno, že teraz bude čas pozrieť sa na nejaký úplný textík. Rozmýšľam, že či si niečo dokážem vybrať z toho, čo mi tu ponúka. Vidíte, že sú tam i vedecké časopisy, dizertačné práce, možno to by ešte bolo to, čo by som vám dokázal ukázať, ale dobre, vyskúšame si nejakú z týchto úplných textov. Takže mám generatívna AI pri akademickom písaní a podobne. Pokiaľ je to článok, ktorý je sledovaný aj vo Web of Science, tak v rámci toho menu máte aj odkaz na Web of Science a môžete sa pozrieť, ako bol citovaný. Článok má niekoľko stránok, vidíte, že je pomerne rozsiahlý. Keby ste si ho potrebovali pozrieť v PDF formáte, tak i ten PDF formát tam zvyčajne je dostupný. Ten je možno rozumnejší pre tlač toho výstupu, pretože je to tak, ako to bolo publikované v tom časopise. A na to, aby ste s tým dlhým článkom mohli efektívnejšie pracovať, môže slúžiť práve tá umelá inteligencia, v tomto prípade teda u ProQuestu nazývaná ako Research Assistant, z môjho pohľadu skôr Study Assistant, ktorá funguje a pracuje s konkrétne zobrazeným článkom. Na začiatku vám píše nejaké základné zhrnutie toho článku. Pokiaľ by ste chceli, pretože by to mal byť článok vedecký a pozrieť sa na to z toho vedeckejšieho pohľadu, tak si môžete vybrať tie essential details. Tá odpoveď toho systému vždy trošičku trvá, pretože skutočne pracuje v reálnom čase s tým časopisom alebo teda s tým článkom, ktorý je tam zobrazený. Čiže z pohľadu vedeckej práce máte tam základné údaje k tomu, aké boli použité hypotézy alebo aký je cieľ, aké boli metódy, aké sú výstupy, implikácie, prípadne nejaké limity celej tej štúdie. A to, čo odlišuje implementácia AI do tohto prostredia od bežných chatbotov, je to, že v tomto prípade to funguje skutočne akademickým spôsobom, takže pokiaľ on tu opisuje použité hypotézy, tak sa rovno do toho článku na tie miesta, kde to je popísané, odvoláva. Znamená, nevymýšľa si a nehambí sa použiť priamo tie formulácie z toho dokumentu a pokiaľ by ste to chceli v tom dokumente skontrolovať, čo by malo byť vašou povinnosťou, tak si kliknete a on vám to priamo zobrazí tú časť, kde sa to nachádza. Takže ja keď si niečo nájdem a dám si zobraziť v tom dokumente, kde to je, on mi to nalistuje a dokáže mi to tu nájsť. A takýmto spôsobom je to všetko opoznámkované. Tých nástrojov, ktoré máte v rámci toho Research Assistantu je viacero. Ja možno ešte spomeniem, okrem tých Essential Details sú tu dôležité koncepty, ktoré sú tam použité, nejaké výsledky toho, a kto je viac orientovaný na tú vizuálnu stránku, tak si môže skúsiť vizualizovať tie témy, ktoré v tom dokumente sú. Tá umelá inteligencia vytvorí takú trojúrovňovú myšlienkovú mapu, to znamená hlavná téma toho dokumentu a okolo toho navrství ďalšie dve tematické skupiny. Takže je to o ChatGPT a Medical AI Titles, Pedagogical Implications, Results and Datasets Titles, Title Structure a tak podobne. Takže viete si to možno i v takejto vizuálnej podobe zobraziť. Dá sa to zväčšiť na celú obrazovku, viete si tú mapu prípadne i stiahnuť ako obrázok, pracovať s ňou, pokiaľ vám to
má v niečom pomôcť. V neposlednom rade je tam dokonca k dispozícii aj četovacie okienko, takže ak mňa z tohto rýchleho náhľadu na ten článok zaujali trebárs tie pedagogical implications, tak sa môžem popýtať tej umelej inteligencie, nech mi to stadiaľ vytiahne z toho článku, vysvetlí, môžete použiť svoj rodný jazyk, môžete použiť češtinu, slovenčinu, takže sa ho spýtam, aké sú v článku spomínané pedagogické implikácie. Skúsim to bez preklepov, ale mal by ma pochopiť i s preklepmi, v tomto je tá generatívna umelá inteligencia trošičku benevolentnejšia. A on teraz zopäť zanalizuje ten text toho článku, nech už je akokoľvek dlhý, ja som sa nepozrel do toho PDF-ka, koľko strán mal, ale predpokladám, že to nejaká desiatka i viac strán bude. A takýmto spôsobom vám veľmi môže byť nápomocná tá umelá inteligencia na to, aby, aby ste jednoduchšie sa zorientovali v dlhých textoch, našli podstatné veci pre váš výskum, štúdium a podobne. Takže moja otázka, aké sú v článku spomínané pedagogické implikácie, má odpoveď, že sa tam zdôrazňuje potreba rozvíjať generatívnu AI gramotnosť, ďalšie 3 odporúčania a klasicky aj nejaké ďalšie odporúčané otázky, ktoré by ste mu mohli položiť. Ak vás zaujímajú nejaké ďalšie témy súvisiace s tým článkom, tak skôr odporúčam potom si pozrieť tie výskumné témy, ktorých sa ten článok týka, pretože tam vám potom dáva priamo odkazy, ktorými vám urobí úplne nové vyhľadávanie v ProQueste k tým témam, ktoré sú tam popísané. Takže i toto môže byť pomôcka na formulovanie alebo vytvorenie nejakej dobrej rešeršnej stratégie, čiže sú tu porovnania syntaktické štruktúry, toto sa teda väčšinou týka medicíny, takže dokázal by som si zájsť na ktorúkoľvek z tých častí. A viac vám k tým nástrojom ukazovať nebudem. Zopakujem, že pokiaľ by ste mali záujem o hĺbšie školenie a viacej detailov, tak sa dá s nami alebo s kolegami v Prahe dohodnúť na školení, ktoré môže byť trošičku dlhšie a môže ísť hĺbšie aj do tých ostatných nástrojov. Ja sa vrátim na tie výsledky a ešte by som sa pozrel. Spomínal som, že sú tam kvalifikačné práce, tak prípadne odskok k ním. A možno len ako pripomienka k tomu, že i v prípade kvalifikačných prác máte k dispozícii toho research asistenta, čo môže byť už v tomto prípade naozaj veľmi dobrý pomocník, pretože máte 262-stranovú publikáciu, takže ísť po tých výsledkoch, respektíve po tom texte s pomocou toho AI asistenta môže byť užitočné. Že to sú kvalifikačné práce. Tým som sa v podstate dostal na koniec toho, čo sme vám dnes chceli v rámci tejto krátkej prezentácie ukázať. Cieľom bolo predovšetkým vám predviesť ten špecifický obsah, ktorý sa v tomto prípade v kolekcii ProQuest One Social Sciences nachádza. Ukázal som vám, že i napriek tomu, že sú tam menované abstraktové databázy, tak vyhľadávanie v nich vás môže doviesť aj k úplným textom. Máte tu popísané to tematické pokrytie. Ukázal som vám, že ak sa chcete zoznámiť s tým obsahom, tak využite ideálne asi zoznam tých publikácií, ktoré sú tam indexované. A inak pracujete s tou databázou rovnakým spôsobom, ako ste zvyknutí s akoukoľvek inou prostredí ProQuest, vrátane teda pokročilého vyhľadávania, ktoré sa mení v závislosti od toho, akú databázu máte otvorenú, a práve na tomto mieste vám v tých abstraktových databázach môže ponúknuť i prístupy k nejakým tezaurom, ktoré tá ktorá konkrétna databáza môže využívať. Popýtam sa, či sa objavili nejaké otázky v čete.
V čete nie sú otázky. Určite nie sú otázky. Dobre, tak ja sa vrátim k svojej prezentácii. Ako sa k tým databázam dostať? Spomínal som to na začiatku, zhrniem to ešte teraz ku koncu. Ak ste z inštitúcie, ktorá má predplatné, či už teda k tej kolekcii ProQuest Central Premium, alebo i k nejakej inej čiastkovej, možno i k samotnej ProQuest One Social Sciences, je najjednoduchšie ísť cez webové rozhranie na adresu proquest.com, tam zistíte okamžite, či sa k niečomu dostanete, alebo vašim odrazovým mostíkom by mali byť aj webové stránky akademických knižníc, kde budete hľadať tieto databázy medzi dostupnými elektronickými informačnými zdrojmi. Môžu tam byť informácie o spôsobe vzdialeného prístupu, keby ste s tým chceli pracovať z domu. Ak by ste chceli ísť priamo do toho ProQuest One Social Sciences, tak tá adresa je trošičku dlhšia. Je tam ešte za lomitkom ProQuest One Social Sciences. Prípadne vyskúšajte niektoré z našich portálov Infozdroje.sk alebo Infozdroje.cz. Pomôcky tiež môžete nájsť v našom katalógu, keď ja otvorím naše webové stránky a nájdete si ProQuest One Social Sciences v katalógu, tak okrem popisu toho produktu tu máte ďalšie nástroje a materiály na to, aby ste sa v tej databáze dokázali zorientovať. Odkaz na LibGuides, ProQuestovi školiace materiály, materiály pre administrátorov a podobne. Takže sme tu pre vás, aby sme vám pomohli. Sledujte prípadne naše sociálne médiá alebo YouTube kanál, na ktorom zverejníme aj túto nahrávku. A pokiaľ nie sú žiadne ďalšie otázky, tak vám ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte príjemný zbytok dňa.